v druhej časti Motorstorm Pacific Rift. Skončili sme pri Racing Truck. Nie, kde sme to skončili, Paťo? Pri Racing Truck. Dobre. Nedávaj 3 kola. Koľko si dal kol? 1. No, skončili sme pri Racing Truck, ideme teraz. Teraz bereme Racing Truck. Paťo, ukáž, aké máš auta. Ja mám teraz takéto auta. Počkaj, Paťo. Počkaj. Bereme Racing Truck. Pardon, musím zatvoriť dvere, bo je tu prievan. Dobre. Môžeme začať? Môžeš. Môžeme ísť. Môžeme ešte nahrávať hry ako sú Minecraft, FIFA 2014, Assassin's Creed Roguna, VSC 4, Gran Turismo 6, NHL 2014, Call of Duty MVE 3, Assassin's Creed Black Flag a GTA 5, ktorú sme už natáčali. Ale ešte budeme dávať, ešte budeme natáčať viacejkrát. Kto by ešte chcel nejaké iné hry? Aj World of Tanks budeme natáčať. Aj World of Warcraft. Aj Euro Truck Simulator 2. Ja mám volant, takže by sme mohli natáčať, ale nie multiplayer. Iba single player. Potom môžeme ešte natáčať Half-Life 2, epizóda 1 a 2. Aj Spin Tires, no. Proste a rôzne. Takže epizódu 1, kto nevidel, tak sme predstavovali motorku, MVT, štvorkolka a buginu a racing car. Buginu, ne? Už hovorím buginu. Preto dávame jedno kolo, aby to nebolo príliš dlhavé a nikomu by sa nechcelo pozerať napríklad 30 minútové video. A dúfame, že sa na toto video pozerá aj Gogomen. A kto má túto hru a vie, ako dať, že by kampaň hrali dvaja, mohol by nám poradiť, lebo my nevieme. Tak... Alebo kto by vedel, aby aj my sa stredali auta, alebo aj samoli. A kto má... Keď si plánujete kúpiť nejakú hru na PS3, tak odporúčam túto. Dokáže každého zabaviť. A tak. Ideme druhú časť. Druhé auta. Volá sa to Racing Truck. Paťo má iné. Ja mám iné. A potom budeme už natáčať... Niekedy natočíme aj toto, aj nejaké iné hry. A môžeme... Počkajte. No, on som si chcel kytnúť. Ty kokos. No, ideme. Fakt, sorry, že som si musel kytnúť.
Ale ja mám také spružiny, ty kokos. Zase tu na mňa leze tá alergia sarač, že tak som kýchol si, vlastne. Nie. A dá sa to aj driftovať, takže to je dobré. A toto je perfektná konzola PS3 a snažíme sa našporiť si na PS4. Asi ju Ale kúpiť. je moc... asi kúpiť. Sláč. Dá sa tu hrať aj... ako to, Paťo? Čo? Ako sa to tu dá hrať? Pardon. S volantom, keď vidíš. Môžete si dať trojuholník a vidíte takto. Pohľad spredu. Ja by som to chcel tak hrať, ale Ja nechcem. Podľa mňa to je blbosť. No, ideme druhú časť. Ideme druhú časť, ktorá bude zo Big Rig. A posledné bude s Monster Truckmi, ktorú budeme mať špeciálnu časť. Preto si tam dáme vlastné auta, proti ktorým pôjdeme. Nebude to na čas, ani na... budú tam 2-3 kola. 2-3 kola a budeme proste tam valcovať. To bude v epizóde 3, lebo teraz by sme to nestihli. Tak, ideme. Ja mám vzadu s turbinou, Paťo má bez, Paťo má čistý len. A idte tu! No. Keď sa vám toto video páči, dajte nám like. Prípadne dislike. Lebo my sme len začiatočníci, toto je možno naše tretie video a proste chceli by sme mať dosť toho, že by sme pre vás mohli natočiť aj iné hry, ktoré si budeme časom dokupovať. A že by ste fakt brali do úvahy, že sme len teraz začali, len dneska sme začali točiť videá, nás napadlo, že hýbame, že natočíme pár videí. A keď sa vám to akože fakt bude páčiť, aj vám sa to bude páčiť, tak by sme mohli natáčať ich viac. Dobre. A možno dokedy aj so s mojím kamošom budeme natáčať. S mojimi kamošmi. Dobre. Takže my sa... O chvíľku pôjde, my sa zatiaľ učíme, Park 3, pôjdeme s posledným druhom aut. Je to Monster Truck a tam budú 2 alebo až 3 kola. A na konci by sme mohli dať eliminátor a ukázať vám, čo to je. Takže čaute.